Mike Spirit je môj superhero kostým. Pravda ťa oslobodí, ale najprv ťa nás... Takže jít ještě proti tomu proudu a ještě vlastně se dostat tam, kde seš. Co si honil hlavou? Ako to definuješ ty napríklad? Čo je autentický človek? Autentický jednání je pro mě jednání podle toho, co cítím v Solaru. Myslím, že tá naozaj autenticita je ten pozorovateľ za tým všetkým. Ako náhle ten pozorovateľ koná v tom svete, to je nejaký typ masky. Ja som 25 rokov v tejto hre a 25 rokov robím muziku a pesničky píšem. Povedal by som, že možno v 5. roku mojej tvorby som mal možno oveľa vyššie sebavedomie, ako mám dnes. A ty máš tady tu show, to je hrozně sexy, vypadá to dost easy, prostě jsi slavný, máš peníze, proč bys to už jako nedělal? Ostatní majú také isté problémy ako my, že naozaj musíš na hranici svojich síl utekať a snažiť sa rásť a makať na sebe, len aby si držal to svoje miesto, ktoré máš, aby si sa nestal irelevantným a nebol predbehnutý všetkými ostatnými. Buď sa pozrieš do očí nepohodlnej pravde, alebo ťa čaká nepohodlná budúcnosť. No tak jo, čau Majku. Zdravím ťa, čau. Já jsem právě zjistil, že ty vlastně žiješ v Praze. Já se cítím teďka trošku méně special, že jsi za mnou nepřijel ze Slovenska, ale dobře. No, Díky, že jsi přijal pozvání. Měl jsem tady nedávno Michala Pastiera, říkal, že se znáte. A ten tady přinesl zajímavý koncept, bavili jsme se o spoustu věcech a jeden z nich byl, že mu přijde, že spoustakrát lidi, kteří jsou veřejně známí, dejme tomu celebrity, tak se nachází v zajetí svých fanoušků. Jak to myslím? Že vlastně někdo je, jdeme tomu zpěvák, jako ty, a v určitým bodě se rozhodne, nebo by rád třeba začal dělat i něco jiného. Ale vlastně ty lidi ho sledujou, uznávají, respektujou za to, že zpívá. A říkal, že se bavil se spoustou lidí, kteří měli pocit, že by vlastně chtěli i změnit trošku tu trajektorii, ale vlastně si to nedovolili, protože měli pocit, že nemůžou. Tak mě zajímá, jestli jsi takhle někdy cítil, ale vlastně možná znám i tu odpověď, jak se s tím podíloval, protože samozřejmě si se začal věnovat i trošku jiným věcem, takže Audience capture, veľmi známy koncept toho, že si v zajatí svojho publika, že ste zaškatulkujú ľudia podľa tvojho prvého produktu, prvej veci, ktorú vypustíš a potom už vlastne, aj keď sa autenticky vyvinieš niekde inde, asi reálny k sebe, asi nejakým úplne iným, tak pre nich si fejkový. Znamená, že ostať autentický znamená fejkový a byť fejkový je pre nich autentický častokrát, čo je veľký paradox, ale ja som to mal jednoduché v tom, že ja som nikdy sa nesnažil prvoplánovo ten úspech. Keď mi niečo vyšlo, tak skôr som si akože dal, že mám check a idem ďalej. Nájdem si niečo iné, v čom sa stanem, čo zmajstrujem, alebo čo zdokonalím nejakej excelentnosti. To znamená, že keď som urobil song ako Primetime, ktorý mal obrovský úspech a definoval v podstate istým spôsobom moju hudbu, väčšina interpretov by skočila na ten vlak toho, že zopakovať tento recept a urobme teraz album celý plný primetimeov. Ja som to mal úplne naopak. Ja som si povedal, že OK, hymnu úspechu už mám, poďme teraz urobiť napríklad smutný album. To znamená, že z pohľadu úspechu a nejaké popularity neúplne ideálne rozhodnutie. Vieš, že by som sa mohol viesť na tej vlne toho receptu, na ten hit, ktorý si našiel, istý čas, ale ja som mal vždy opačný mindset, pretože mi nešlo o ten úspech a o tú popularitu, ale skôr o to, aby som posunul level ďalej, aby som objavil nové teritória, ktoré sú ešte není preskúmané, aby som sa vyjadril k témam, ktoré ešte som nespomenul. Takže v tomto som sa ja vždycky naschvál trochu vymykal z tej škadolky, ktorej si ma ľudia dávali a vždycky som zákonite rád urobil úplne opačnú vec, ako bola o mňa očakávaná. Prvá škatulka veľká silná prišla po albume Nový človek, kedy si ma verejnosť zaškatulkovala ako nejakého ideálneho chlapa. Samozrejme, že ten album bol len môj ideál. Nehovoril som o tom, že ja som nový človek, že som zmeditovaný, previbrovaný, osvietený, ale skôr, že k tomu ašpirujem. Ale zákonite som bol ten, ktorý vlastne je symbolom takej tej čistoty a takého nejakého duchovného, inteligentného rapu. A som spravil rok na to, hneď som sa vrátil k mojej Kruha 1.6 a spravil album opäť rapovejší a viacej mimo toho tej škatulky Mike Spirit. A toto vlastne mi nejak tak akože vždycky prišlo ideálne, že aby som sa nikdy nedostal do toho zajatia toho publika, tak vždycky som sa snažil im ukázať, že nejsom definovaný len jedným albumom alebo len jednou érou mojej tvorby, ale že som
že som oveľa diverzifikovanejší talent. Tohle chce ale koule. Jednou jsme se o tom bavili s kamarádem na podcastu, protože on se pohybuje v oblasti zdraví. A pojmenovali jsme tady to, co teďka říkáš, cesta poctivého bojovníka. Kde vlastně ty, pokud jsi aspoň trošku chytrý, tak vidíš ty cesty, kdyby to šlo celkem jednoduše hacknout ten systém a udělat něco, co prostě lidi budou chtít vidět. V mém případě to bylo, když jsem ještě dělal fitness trenéra, tak já věděl, že když napíšu jídelníček a tréninkový plán, o kterém budu tvrdit, že tohle je on, že jsem se inspiroval tamhletím a dám fotku sixpacku, tak si to lidi koupí. Ale vlastně věděl jsem taky, že to není něco, co chci reprezentovat. Tak mě zajímá, co byl ten tvůj drive, protože určitě tam byl nějaký strach, že možná tohle s tou nebudou chtít lidi slyšet tolik. A přece jenom v oblasti umění je málo lidí, kteří se jako dostanou fakt na vrchol v té hudbě, prostě spousta lidí to zkouší. A takže jít ještě proti tomu proudu a ještě vlastně se dostat tam, kde seš. Co se ti honilo hlavou? Ja na to pozerám ako na moje poslanie versus moje zamestnanie. To je koncept samuraj versus ninja. Ninjovia boli takisto fantastickí bojovníci, vycvičení úplne k excelentnosti, takisto ako samurajovia, ale ninjovia boli nájomní zabíjaci, ktorých si mohol kúpiť za peniaze a poslať ich urobiť nejakú úlohu. Samuraji boli vždy verní svojmu pánovi a nemohol si ich za peniaze kúpiť ani náhodou. Vždy boli verní svojmu cieľu a verní svojmu mástrovi. To som ja skôr. Preto som mal mixtape Samuraj, pretože mi je táto ideológia oveľa bližšia, ako namiesto naháňania popularity naháňam tú takú svoju bájnu autenticitu, ktorá síce neviem, či naozaj existuje, ale aspoň som sa o to vždycky pokúšal ísť radšej cestou vlastnej originality a obetovať možno aj kúsky tej popularity, ale byť verný svojim hodnotám. Takže toto bol môj mindset, kvôli ktorému som našiel aj tie gule na to, aby som sa rozhodoval na tých cestiach v prospech toho, že robím to, čo cítim, že moje inštinkty hovoria, moja intuícia hovorí, že toto je moja cesta, napriek tomu, že čísla alebo svet by ma poslal úplne opačným smerom. Jeden řekl, že autenticita, vnitřní hlas, intuice, že je něco, co vlastně by tě přivedlo ke štěstí. Spousta lidí si o to snaží. Možno jediné, ktoré ťa dokáže priniesť ku šťastiu. No jediný, protože vlastně za mě, když je člověk opravdu autentický, což je nějaká práce, bych řekl, možná v dnešním světě se jako objevovat, aby opravdu mohl být kým seš, tak jedině tahle ta verze tebe samotného tě může dovést vlastně k lidem, ke kterým patříš. Jo? Takže mít nějaký svoje surrounding, který... Toto je silné slovíčko, ktoré je dosť sprofanované, autenticita. Ako to definuješ ty napríklad? Čo je autentický človek? Čo si ty autentický? Kdybych to vzal podle jednání, co mě první napadá, tak autentický jednání je pro mě jednání podle toho, co cítím v Solaru. To, co mám tady, jenže třeba u mě konkrétně, já jsem se často nechával ovládat strachem. Takže já jsem tady v Solaru cítil něco, co jsem potom identifikoval, že byl vlastně strach, který mě přesvědčoval, že tohle je to, co bych měl udělat. Ale ještě pod tím, ještě o vrstvičku níž, jenže tu citlivost jsem tenkrát neměl na to, abych cítil, ten hlásek byl takový jemnej. Tak bylo to, co jsem měl doopravdy udělat. Jo. Takže minimálně v tom jednání je to u mě ten soulad s tím vnitřním hlasem, ale ten je taky nějak naprogramovaný tvýma hodnotama a tvým okolím. Že? Ten hlas takisto niečo iné hovorí dnes a niečo iné hovoril včera a niečo iné bude hovoriť zajtra. To znamená, že keď stráviš so mnou týždeň, tak budeš úplne iný človek na konci toho týždňa. Keby si išiel na vojenský výcvik, tak na konci toho 3-mesačného výcviku si úplne niekým iným autentický. Že čo je vlastne tá autenticita? Vieš, že pod tými všetkými maskami, ktoré nosíme a tými rolami, ktoré hráme v spoločnosti, rola syna, rola brata, rola kamaráta, rola otca, rola podcastera a tak ďalej, keď všetky tie masky dáš preč, tak matriošku, keď ju postupne otváraš a odbaluješ tie vrstvy, je jedna maska pod druhou, aj tá záverečná maska autentickej sám sebackosti je v podstate len ďalšia rola, ktorú hráš. Ďalšia maska, ktorú nosíš. Myslím, že tá naozajstná autenticita je ten pozorovateľ za tým všetkým. Ako náhle ten pozorovateľ koná v tom svete, tak už si oblieka nejakú rolu. A už to není úplne taká autentická vec, už to je nejaký typ masky. Takže toto je pre mňa v poslednej dobe dosť taká téma, v ktorej
úplne priznám, že sa neviem úplne dostať tomu na kloup, čo je vlastne tá autentická self. Jsem mega rád, že s tím přicházíš, protože to bylo i něco, co jsem chtěl otevřít. Avataři, role je moje velký téma, řešíme to často i s lidma ve firmách, protože tam se většinou nachází v rolích manažerů, šéfů a vlastně zapomínají na to, odkud vlastně vychází ty jejich hodnoty, kdo by mohli být. Takže mě vlastně i zajímalo, do jaký míry cítíš, že třeba Mike Spirit je avatar, do jaký míry cítíš, že se do toho avatara ti daří propisovat ten tvůj, jak říkáš, ten pozorovatel, já tomu říkám nějaký bazál, nějaká bazální jako duše, jo? Něco, co ještě není zabarvený něčím, nějakou rolí. Tak jak moc cítíš, že si ty dva liší? Mike Spirit je môj superhero kostým. Jak Batman má svoj cave, kde má svoje auto a svoje všetky veci, ktoré potrebuje na to, aby čelil tým zloduchom po nociach, tak to je môj Mike Spirit koncept. Michal Dušička tiež nejsom ja, to je len moje meno, ktoré som dostal pri narodení. To je len zdedené po mojich predkoch plus vytvorené mojimi rodičmi. Není to, kým som ja. Vieš, že môžeme takto postupne odhadzovať tie vrstvy toho, čo nejsi. Lebo to je ľahké definovať. Určite nejsom moje telo. Neverím, že som len toto z mesa a kosti. Toto je skôr nejaký oblek, ktorý si to, čo som naozaj ja, dočasne obliekol a používa na existovanie a tvorenie v tejto štvordimenzionálnej realite. Takisto nejsi tvoje myšlienky, nejsi to, čo si myslíš, nejsi ten vodopád tých neustálých myšlienok a emócií, ktoré máš. Keď toto všetko postupne odhadzuješ, tak dojdeš až nakoniec, kde vlastne není v podstate nič. A možno to nájsť v tom detstve, kde ešte si vlastne nemal to ego, nemal tie masky, nepoznal tie role, ale existoval si ako nejaká čistá bytosť, ktorá je prítomná, šťastná v tom momente, pokiaľ nemá nejaký problém bezprostredný. Možno to je tá autentická práve ja, ktoré hľadáme. Ale napríklad, čo si myslím, tak si myslím, že v práci nikto nechce tvoje autentické ja. V práci, ako keby som ja bol šéfom a najímal ľudí, ktorí pre mňa pracujú, tak ja nepotrebujem, aby boli autentickí. Ja potrebujem ich profesionálnu tvár. Ja potrebujem ich excelentnosť. Nepotrebujem ich autenticitu. A čo je tá autenticita? Lebo si niekým úplne iným, keď si autentický synom svojej mamy. A niekým úplne iným budeš, keď budeš otcom svojho dieťaťa. Úplne iný som autentický, naozaj ja, keď som s mojimi kamarátmi 6 a bavíme sa o blbostiach. Ale úplne iný som autentický opäť, 100%, keď som s mojou dcerou a s mojou manželkou. Takže čo je tá autentická? Čo je to práve ja, to autentické? Je to vtedy, keď som s mojou manželkou, alebo je to vtedy, keď som s mojimi kamarátmi? Vtedy, keď robím podcast s niekým, koho prvýkrát vidím, alebo vtedy, keď sa bavím s človekom, ktorého poznám 30 rokov a nikto nás nevidí a nepočuje. Jo, spousta lidí, když mluvím o avatarech, tak vlastně říká, počkej, to se mi nelíbí, to bys teda říkal, že vlastně nasazuješ masky a hraješ si na někoho, kdo nejseš. Jo, a proto jsem se i ptal, do jaký míry vlastně ten tvůj bazál, to tvoje autentický self, teda už nevím, jak tomu říkat teďka, protože se shodujeme na tom, že to asi neexistuje ani, vstupuje do toho Majka a mně tam přijde zajímavý, teď mi trošku utíká myšlenka, jo, že všechno seš tak trochu ty, ale vlastně, že to, že se chováš každý ty roli trochu jinak, tak je jenom tvoje schopnost se adaptovat a vlastně umět vyhodnotit, že hele, tady se teďka ode mě očekává tohle, jo, Mike otec prostě nebude tamhle Mike šéf prostě týmu, protože ten přece má úplně se chovat jinak, ten se ptá, ten se jenom, ten tam naslouchá, ten si hraje a v práci mám být zase takovej, ale podle mě to neznamená nutně, že se odpojuju od té své autenticity, jenom prostě se adaptuju. Len tá autenticita môže mať rôzne formy. Je to ako hrdina s 1000 tvárami. Poznáš takú knihu Hero with 1000 Faces? Mám název, ale nečetl. Joseph Campbell napísal takú knihu, myslím, že v 50. rokoch a vlastne je to taký archetyp všetkých príbehov, ktoré sa v podstate v západnom svete rozprávajú dokola. Je to v podstate Ježišov príbeh, ale je to príbeh aj, ktorý nájdeš v moderných filmoch, v knihách. Je to príbeh nejakej cesty, nejakého hrdinu, ktorý urobí celé kolečko, na konci zvíťazí a vráti sa tam, odkiaľ prišiel obohatený o celé tie skúsenosti z tej cesty. Hej.
v podstate je to už aj Odysea a všetky tie tradičné príbehy, kde vlastne človek ide cez nejaké prekážky, má nejaké pády, má nejaké momenty temna, kedy sa chce vzdať, potom mu nejaká sila pomôže, nasmeruje naspäť na cestu, a potom je tam záverečná skúška, ktorú keď vyhrá, vráti sa domov s pokladom. Porazil draka a získal princeznu. A ja si myslím, že tak trochu tá autenticita je podobná, že si tiež dokáže obliekať 1000 tvári zároveň, ale zároveň ostávať rovnaká, že ten spirit, ktorý ty voláš ten bazál, tá tvoja pravá podstata, ktorá ešte v detstve nebola zafarbená, ale bola čisto o tej hravosti, v dospelosti už je pokrytá tými rolami a tými maskami, ale ostáva autentická vo svojej esencii a len používa dočasne tie rôzne role na to, aby sa prejavila vhodne v každej danej situácii. Takže ja si myslím, že toto definovať, tento spirit alebo toto práve ja, na to nestačia slova. Vieš, slova sú strašne obmedzujúce na to, aby sme vyjadrili tú esenciu, ktorá, jak sa hovorí, že jeden obraz povie 1000 slov, existujú obrazy, ktoré povedia oveľa viac, ako slova dokážu povedať. A toto je vec, ktorú ani 1000 obrazov nedokáže opísať správne, pretože je to tak neuchopiteľné vo svojej podstaty, je to za slovami, nad slovami a vlastne nad tým všetkým našim svetom významov, že si myslím, že o tomto sa baviť je ako, keď sa dve mačky snažia baviť o iPhone. O tom, jaký to je mít pes. Alebo... Ale neříkáš to skvěle, já si myslím, že to nejde definovat, že jediný, co jde, tak je to možná objevovat v sobě. Definovať to, čo to není. To sa určite dá. Áno. To je niekedy ľahšie, že aby si niekedy uvedomil, kým si, je oveľa ľahšie začať tam, že si uvedomuješ, kým určite nejsi. A zredukuješ postupne ten celý svet na aspoň si istý, čím nejsi. Aj keď ešte nevieš priamo definovať to, že kým si. Toto rozvíjení toho, nebo respektive nějaký objevování té autenticity. Možná jde, ne? Určite, v rôznych situáciách sa môžeš vyvíjať smerom viacej ku svojej pravej podstate a tam si myslím, že je to o tom naučiť sa počúvať ten vnútorný hlas, ale rozlišovať medzi tým hlasom toho ega, ktorý sa často maskuje za ten hlas toho pravého ja, lebo ho prekričí, ale myslím si, že ten hlas pravého ja skôr šepka a skôr ťa pozýva, ako by ti niečo prikazoval. Skôr ti ukazuje možnosti a tak trochu ti akože naznačuje, čo je tá správna, ale nikdy to není, že toto musíš spraviť. A nikdy na teba nekričí, nikdy není direktívny, není to tyran. Je to priateľ, ktorý ti ukazuje, aké máš možnosti. Takový hodně plachý mně přijde. Dostal spoustakrát do situace, kdy právě jsem se nechával tím strachem odvést od toho hlasu a jednal jsem proti. Většinou to bylo pro mě, že jsem zůstával dlouho ve stavu, ve kterém jsem neměl, i když jsem už dlouho věděl, že něco nehraje. Ale vlastně strach z toho, že už mě třeba nikdo nebude mít takhle rád, nebo že ublížím, tak mě nutil v tom zůstávat. A vlastně čím víckrát jsem ten hlas neposlechl, tím on byl míň a míň slyšet. Jo. Až jsem se dostal do bodu, kdy jsem měl pocit, že nejsem schopný rozeznat, co je ten hlas a co jsou moje strachy. A vlastně jediná cesta z toho ven byla a furt je jít skrz, udělat nějaký rozhodnutí, prostě už vzít, točíš se v té pračce a prostě prorazit ten buben, někam vyletět a rozhlídnout se, jestli teda co se děje. A vlastně od té doby, jak já jsem se z toho dostával, furt jenom věřit tomu hlasu, poslouchat ho. A pokaždý, když my ho poslechneme, tak on trošku zesílí. A mně přijde, že teď jsem v bodě, kdy on je tak strašně jasný. Není jasně, že to, co uděláš, bude správně, ale je jasný, kam mě vede. Jo. To, čo používaš, zákonite rastie, to, čomu dávaš pozornosť, rastie, to, čo si nevšímaš a neposiluješ, tak to zákonite sa stvrkáva. Takisto tak tvoje svaly, keď nejdeš do gymu, bohužiaľ je tam ten zákon atrofie, že pol roka makáš, vysekáš si telo do úplne najlepšej možnej formy a potom mesiac nič nerobíš a si takmer späť tam, kde si bol. Trošku nefér, ale takto funguje náš vesmír, tá atrofia je proste súčasťou toho, že tá tendencia k veci rozpadať sa a ísť ku chaosu je súčasťou toho, to znamená, že lokálne sa snažíme zvrátiť tú atrofiu našim konaním, či už fyzicky, mentálne alebo spirituálne. A takisto, keď nepracuješ na svojich svaloch,
tak sa stvrkávajú. Takisto, keď nepoužívaš svoj vnútorný hlas, keď nepracuješ so svojou intuíciou, keď sa nevieš utišiť a nevieš sa snažiť naslúchať mu pravidelne, tak zákonite je tichší a tichší, až sa nakoniec úplne stratí pod nánosom toho hlučného ega. Ale stejně tak jako s tou atrofií, tak i s tím vnitřním hlasem. Vnímám jednu výhodu, když už člověk se dostal, když to vezmeme s tou top fyzickou formou, jednou do toho bodu, tak má velkou výhodu toho, že už ví, že tam byl, má ten důkaz a už nemusí do toho jít čistě jenom s tou slepou vírou, že tak snad tohle bude fungovat. To ale už ví, že si pro to jde. To už není potom len nejaká nádej, ale už je to sebavedomie, že už vieš o tom, že máš tie dôkazy o svojich schopnostiach. Potom sa už ide veľmi ľahko. Otázka je, ako vybudovať to sebavedomie predtým, ako máš tie dôkazy. Že to dá? Musí to ísť. Musíš buď fake it till you make it, alebo musíš make it until you don't have to fake it anymore. Protože za mě, já si definuji sebevědomí jako vědomí toho, že jsem zvládl těžké věci. Ale zvládl. Takže předtím je to jenom nějaká víra. Nějaká naděje. Ale vlastně ve chvíli, kdy jsem zvládl ty těžké věci, to znamená, vím, že jsem byl 1000krát ve studené vodě, vím, že jsem šel 1000krát do gymu, i když se mi nechtělo, vím, že jsem zvládl 100krát říct někomu něco nekomfortního, tak mám sebevědomí, protože mám ty důkazy. Ale vlastně neumím si představit scénář, jako kdy to předběhnu. Ja ti to prehodím, pozri. No. Ja som 25 rokov v tejto hre, 25 rokov robím muziku a pesničky píšem. Povedal by som, že možno v 5. roku mojej tvorby som mal možno oveľa vyššie sebavedomie, ako mám dnes. Pretože už som prešiel tú cestu a viem, aké ťažké je urobiť dobrý song. V 5. roku mojej tvorby som to ešte nevedel. Myslel som si, že to pôjde samo od seba a že to v sebe proste mám. Trochu som to fejkoval, samozrejme, jak všetci mladí reperi trošku fejkujú to sebavedomie. Trošku som akože sa spoliehal na to, že budem to robiť tak dlho, pokým to sebavedomie príde, že proste vedel som, že je to o tej praxi, o tom, že čím dlhšie čím viacej hodín strávim pri tých textoch, tým si budem sebaistejší. Čím viacej strávim za tým mikrofónom pri tých koncertoch, tým je ten každý ďalší koncert trošku ľahší. Ja som viacej doma na tom pódiu. Takže make it, že rob to, až pokým to nemusíš naďalej už fejkovať. Je to taká kombinácia týchto dvoch. Až pokým získaš tie dôkazy o tom, že aha, môj prvý platinový album, ja to viem robiť. Môj druhý, tretí, štvrtý, piatý platinový album, vypredané koncerty a tak ďalej. Postupne už tie dôkazy potom ti to sebavedomie sformujú, ale myslím si, že zároveň máš aj dôkazy o tom, že to vôbec nie je ľahké a už to vôbec nie je ľahké zopakovať. Je ľahké niekedy preraziť a urobiť nejaký hit, keď si s niečím novým, že si urobíš prvý album, alebo si zaujímavý, neokúkaný, to je celkom v podstate easy. Ale konzistentne zopakovať ten úspech a prinášať niečo rok čo rok, čo stále ťa udržuje v top 10 medzi najlepšími v tej hre, mladšími, ktorí majú oveľa väčší drive, alebo staršími, ktorí majú oveľa väčšie skúsenosti, to chce určite to chce jednak kontakt s tou realitou, to znamená, že musí byť dosť pesimistický na to, aby si uvedomoval, že veľa vecí proste nefunguje a opakovaný vtip už není vtip a postupne vlastne tá atrofia funguje aj v tom umeleckom svete, že sa okúkáš a už nejsú ľudia zvedaví na tvoje triky, ktoré si použil v tom prvom albume, už na druhom albume už nejsú také zaujímavé, vieš. Takže to sebavedomie dostáva na frak v tom, že si uvedomuješ, že je to stále ako keby ťažšie, musíš bežať, aby si ostal na mieste. V Alenke v ríši divov bola taká scéna raz, že všetky veci museli bežať, len aby ostávali na mieste. To je krásna metafora toho nášho rýchleho života v podstate, že naozaj musíš na hranici svojich síl utekať a snažiť sa rásť a makať na sebe, len aby si držal to svoje miesto, ktoré máš, aby si sa nestal irelevantným a nebol vlastne predbehnutý všetkými ostatnými. Ani ne, že sa posúvať ďalej a rásť a prekvitať, ale iba aby si ostával na tom mieste. To vyžaduje naozaj obrovské úsilie v tomto svete. Na začátku je to vlastně takový sladký nevědomí, co ti přináší to sebevědomí. Že tak, jako no. Nemáš páru, tak prostě to děláš. Čím si mladší, ty máš také väčšie sny a máš takú väčšiu dôveru v to, že tie sny sa môžu naplniť. Už po 30-ke, po 40-ke už ti príde, že OK, že to už asi nebudem worldwide superstar, jak Drake.
ale keď si ešte 20-ročný, tak stále tam tu nádej máš, že tá motika možno vystrelí a fakt jedného dňa možno budem robiť tracky s Kaniem. To byl ten úplně první zárodek pro tebe. Když věděl, že tohle je ta cesta, kterou chceš zvolit. Čo myslíš v hudbe? V hudbě. Prvý zárodok, kedy som pochopil, že toto chcem robiť? Keď začala rezonovať moja prvá pesnička Byť či nebyť, 2001, v roku 2000 som ju nahral, ešte som sa hambil ju aj vypustiť, lebo som si myslel, že je strašne soft. Vtedy bol rap taký tvrdý, taký raw, taký agresívny, pouličný, všetci museli byť proste takí gangstri pouliční. A ja som nahral song, ktorý bol úplne, taký hlások som mal, taký úplne priteplený. A bol to veľmi inteligentný song, až taký duchovný, ale strašne soft, strašne jemný. Taký klavírik z Titanicu vysemplovaný tam bol, že povedal by si, že to nemá šancu proste sa uchytiť. Ale našlo si to svoje miesto a s ľuďmi to rezonovalo. A tam som vtedy pochopil, že ten feeling, ktorý som mal ja pri tom, keď počúvam ten song, že wow, že toto je iné, toto má nejakú silu, že to má nejaký spirit. Aj keď to bolo 10 rokov predtým, ako vzniklo meno Mike Spirit, tak som tam cítil z toho presne to volanie po tej mojej ceste. Že robiť takýto druh hudby, ktorá niečo dáva, ktorá má obsah, ktorá má potenciál preniesť nejakú hodnotu na ľudí, čo to počúvajú a zapaliť nejakú iskru aj u niekoho iného. Takže to bol asi ten prvý moment, kedy môj vlastný song mi vlastne vháňal slzy do očí a robil zimomriavky a hovoril som si, že OK, keď to cítim ja, tak je dosť možné, že aj Johnny, môj kamoš, si to pustí a bude to cítiť podobne, alebo že niektorí z ďalších ľudí, alebo moje kamošky zarezonujú s týmto trackom a bude to pre nich mať nejakú hodnotu. To je najlepší barometer podľa mňa toho, doteraz si to myslím, keď to cítiš ty. Môžeš kalkulovať a vymýšľať, skakať na trendy, ale ten naozajstný hit väčšinou vznikne vtedy, keď naozaj ideš po tej svojej intuícii, po tých svojich inštinktoch. Tie majú najväčšiu šancu ťa doviesť niečomu, čo bude naozaj populárne. To souhlasím. Podle mě ta cesta k tomu úspěchu, ať už v tom osobním životě, že si přitáhneš ty lidi do života, který máš mít, tak stejně vede skrz tu autenticitu, protože lidi to cítí a podle mě něco fejkovat zvládneš jenom po určitou dobu. Nebo jo, jakože může ti to, já nevím, tady, kdybychom spolu mluvili 10 hodin, tak podle mě po hodině, po 2 prostě prohlídneš nějakou mou pózu. Veřejnost to prohlídne možná za rok, protože se prezentuješ jenom na sociálních sítích, ale ta opravdovost je to, co přitahuje ty lidi podle mě k tobě. A to bude pravděpodobně ten důvod, proč už z toho prvního songu si cítil to, co jsi z něj cítil, protože šel vlastně z tebe a nenechal si se strhnout tím, OK, takže společnost teď chce tvrdý rap, tak odkud já ho vytáhnu, když vlastně takovej nejsem. Jo. Súhlas a zároveň ako náhle to urobíš naopak a nejdeš z tej svojej originality a z tých svojich inštinktov, ale čerpáš skôr z toho, že čo by sa mohlo páčiť, alebo čo iným funguje, čo fungovalo predtým, čo momentálne letí, tak zákonite si dávaš nejakú masku a tvoríš z nejakej role. Znamená, že keď získaš úspech, tak to nebudeš cítiť, že to je tvoj úspech. Budú ľudia tlieskať možno tebe, ale ty vieš, že ten aplauz patrí tej maske, ktorú si obliekol. Znamená, že možno ten obdiv pôjde tvojim smerom a bude určený pre tvoje meno, ale tá naozajstná láska ťa bude míňať, lebo není namierená na tvoje práve ja, ale na tvoju rolu, ktorú hráš. A tým pádom sa postupne podľa mňa stávaš trochu karikatúrou seba samého, lebo presne nastáva audience capture, nastáva zajatie publika, ty si uvedomíš, že toto mi funguje, aj keď hrám rolu, tak budem to naďalej pre tých ľudí hrať, lebo mám za to ten úspech. A tým pádom podľa mňa postupne si odkazaný na to, že začneš nenávidieť to, čo robíš, aj seba samého. Zákonite tým pádom si v tom horší a horší a ľudia si hovoria, že on nejak stráca tú autenticitu a ty možno len práve získavaš tú autenticitu, paradoxne. Ty možno len si uvedomíš, že toto už není pre mňa, táto maska, ktorú hrám, ma strašne obmedzuje. Aj keď mi ľudia tlieskajú, necítim tú lásku z toho, lebo viem, že tvorím to, čo není úplne naozaj zo mňa. To znamená, že máš chuť sa vrátiť ku svojmu pravému ja a ľudia to vidia ako, že začínaš byť neautentický. A to je potom ten paradox tej situácie, že buď si zvolíš
ostať v tej maske a byť úspešný po zvyšok života, audience capture, si v zajatí publika a budeš im servírovať to, čo budú od teba chcieť, alebo sa z toho vymaníš, možno stratíš trochu popularitu, ale získaš svoju dušu späť. To je ten starý známy, dobil svet, ale stratil svoju dušu. To sa stáva vlastne veľa interpretom, možno väčšine interpretov, ktorí dosiahnu ten úplne že superstar status. Potom sa hovorí, že zapredali dušu diablovi, že majú v Hollywoode satanistické rituály a že tie popstars všetky sú nejak upísané nejakému démonovi. Ale často to môže znamenať len to, že sú zajatí toho publika a stali sa tou karikatúrou seba samého, pretože im niečo vyšlo, možno im to ešte aj vyšlo z autentického pravého ja v tom začiatku. Že naozaj, že neviem, Miley Cyrus urobila prvý song, ktorý bola naozaj ona, ale už o rok to bol úplne iný človek. Lenže tí ľudia stále chceli ten vibe, ktorý dal na začiatku a tým pádom vlastne ostala otrokyňou tých svojich úspechov. To bude jeden z důvodů, proč třeba mezi těma, jak ty říkáš, těma světovýma stars je spousta ať už drog nebo i sebevražd a tady všeho toho neštěstí v podstatě, kde ty lidi zvenku to nechápou. Že vlastně, hele, proč tady tenhle člověk, který má vlastně všechno, se rozhodl si šáhnout na život. Jeden dôvod je toto a druhý si myslím, že je to, že keď dojdeš takto vysoko a máš ten úspech, tie peniaze, ten status a všetko to, čo si myslíš, že ti prinesie to uspokojenie a to šťastie, keď tam hore prídeš a uvedomíš si, že to nemáš, že máš to Lambo, že máš ten obrovský dom, že máš tie čísla, že máš tie milióny followerov, máš ten úspech a to, čo si chcel, o čom si sníval, že ti spoločnosť hovorila celý život, že v tom je ten úspech a v tom je ten konečný cieľ. A keď tam potom si na vrchole tej hory a stále cítiš, že si prázdny, že nejsi šťastný, možno menej ako predtým, tak to je prúser, lebo potom zistíš, že si vlastne jednak celý život išiel keby zlým smerom a hlavne nevieš, čo ďalej. Vieš, že keď si cítiš tú prázdnotu a to nenaplnenie, pokiaľ si ešte chudobný a neznámy, tak aspoň máš tú nádej, že jedného dňa to změní tím úspěchem. Změní tým úspechom. Ale keď už si na vrchole toho úspechu a stále to tam není, tak si uvedomíš, že je to tak trochu beznádej to naďalej hľadať v tom svete vonkajšom, že to musíš niekde úplne inde riešiť. A možno v tom bode už ten tvoj vnútorný svet je tak zablokovaný a tak akože neprístupný tými rokmi, čo si ho vlastne odrezal, lebo si sa snažil tie vonkajšie ciele, že už možno není cesty ako, alebo ty aspoň nevidíš tú cestu v tej temnote a siahneš si možno aj na život len kvôli tomu, že už nevieš vydržať tú bolesť a ten chaos, tú dezorientáciu. Dřív to bylo science fiction. Nosit barefooty a vypadat u toho stylově? Slovenská značka Berberix přišla. Vyrobila barefoot boty, které vypadají jako stylový sneakers a kompletně změnila hru. A my tak můžeme vypadat stylově a zároveň vytvořit zdravý prostředí pro naše chodidlo, který má důležitou roli v našem fyzickém zdraví. Mrkni na berberix.cz, vyber si svůj kousek, zadej kód Roman15 a vesele kráčej dál. Jim Carrey o tom mluví často. Říká vlastně, že by přál každému ten úspěch a ty peníze ideálně co nejdřív, aby mohli se otočit na té patě a začít hledat to opravdový štěstí. Že? Mně se naštěstí, protože podle mě ten syndrom máme do nějaký míry všichni, aspoň na začátku, tak se mi daří už teďka na té mojí cestě, já teda nejsem na cestě k nějaký prostě international star, ale jsem na cestě nějaký svojí hojnosti, svobodě, finanční, časový, prostě k nějakému štěstí a toho, co chci. Už na té cestě se mi daří si zvědomovat na maličkostech, že tam vlastně nejsou ty ohňostroje. Na maličkostech, já nevím, teď jsem si chtěl koupit nový sluchátka, chtěl jsem si udělat radost. Jo. A úplně jsem si říkal, jak už je potřebuji, jak už to bude zase lepší ten den, ta práce s těma sluchátkama a pak si je koupím a vlastně jako je to den, je to super. A pak mám prostě ty sluchátka tam, ale vlastně ta práce se nezměnila, ten můj postoj k ní se nezměnil. A takhle to je vlastně se vším, co si do toho života přivedu, koupím nebo zařídím, tak se snažím si hned uvědomit, že tohle je vlastně úměrný tomu obrovitánskému úspěchu, který kdyby přišel teďka, tak se vlastně nic nezmění. Takže ideálně já se už na té cestě pouštím tu představu o tom, že tam jednou dojdu a že budu mít nějaký prostě, já nevím, nádherný, klidný život, prostě, který je jako mnich. Zajímá mě, jaký byl tvůj proces tady. Musel jsi tam proto dojít, aby jsi to zjistil? A nebo už ti to docházelo dřív? Zjistil čo? Že na tom konci vlastně nejsou ty ohňostroje.
No, toto je neprenosná skúsenosť, pre ktorú si musíš podľa mňa dojsť sám. Hovorili ti to každý úspešný človek, ktorý je pri zmysloch, ti to tak trochu hovorí a odkazuje, ale ty si hovoríš, že OK, rozumiem, to je tvoj prípad, ale ja, keď budem úspešný a bohatý, ja si to budem užívať, ja to zvládnem, mňa to naplní, ja budem šťastný, ja som výnimka. Jo. Tvoj mozog má tendenciu si myslieť, že ty si iný ako ostatní, že ty prejdeš tou skúsenosťou a na konci naozaj nájdeš to šťastie v tých peniazoch. A ja nehovorím, že peniaze ti nekúpia šťastie, do istej miery určite áno. Do istej výplaty ročnej určite tie peniaze poskytujú slobodu a poskytujú možnosti a tým pádom aj šťastie. A aj keď si za tým a zarábaš milióny, tak vieš tie peniaze dávať, darovať, použiť. A to je spôsob, akým si kúpiť šťastie opäť, pretože niečo zdieľaš a robíš krajším život niekoho iného, takže to šťastie si vieš kúpiť cez tie peniaze istým spôsobom. Ale skôr ide o takú tú prázdnotu a o takéto naplnenie a to uspokojenie, ktoré ti sľubujú tie plné bankové účty a tie obrovské úspechy. A myslím si, že ťažko sa to fakt naučiť bez toho, aby si to sám prešiel. A veľké umenie je podľa mňa vedieť odísť najlepšom, ale málo ľudí, aj napríklad, keď si spomenul Jima Carreyho, tak ma hneď napadlo Keanu Reeves, ktorý je krásnym príkladom toho, inak trochu mi ho pripomínaš, je krásnym príkladom toho, ako sa dá utiec z tejto hedonickej pasce. Je totálne pokorný a úplne žije mimo toho sveta Hollywoodu, napriek tomu, že je jedno z najväčších stars Hollywoodu, nežije na tých večierkoch, nechodí na tie stretávky a na tie snobské večierky, ale žije v podstate jednoduchý, prostý život a pritom je jeden z najlepších hercov posledného storočia v podstate. Takže sú dôkazy, že dá sa naozaj ako keby odísť v tom najlepšom. Ďalší príklad je Seinfeld, ktorý mal v 90-tych jednu z najlepších sitcomov a jedného dňa povedal, že končí. A všetci, že čo sa zbláznil, veď ty máš najlepší sitcom na celom svete, najsledovanejší, najvtipnejší. 12. sezónu ideš, že nemáš dôvod skončiť, veď si v najlepšom. Že presne to je ten dôvod, prečo chcem skončiť. A odišiel naozaj na vrchole, nechal to tak a to je super, pretože väčšina ľudí sa zubami a nechtami drží tých svojich úspechov až do bodu, kedy sa stanú presne tou karikatúrou, že už vlastne vedia, že na to nemajú, ale vlastne nevedia to pustiť, nevedia zísť z toho kopca dole. A to som nikdy nechcel, aby sa mi stalo, takže som sa snažil si počas tej cesty uvedomovať, že súčasťou tej cesty je aj tá cesta dole z kopca. Ten pík na vrchole toho kopca je nádherný, to je to, čo nám každý selí, že toto je ten moment, kam sa chceš dostať. A je to pekné, dá sa to užiť, ten výhľad odtiaľ je naozaj krásny. Ale ja si myslím, že tá cesta je kompletná, až keď zídeš z toho kopca, potom sa obzrieš späť a vidíš celý ten obrovský, všetky tie hory, ktoré si vlastne zdolal. A tam som byl. Tam som byl. A to je koniec tej cesty. A ja mám pocit, že ten môj prime time v muzike už bol a ja som sa s tým istom bode zmieril a istom bode som začal ísť dole z toho kopca, aby som si to na konci pozrel celé z diaľky. Teraz idem zase úplne iný kopec hore, čo sa týka mojej show a mojej rodiny a proste iné životné milníky, na ktoré smerujem. A ja si myslím, že je dobré stúpať tým kopcom, užívať si tú cestu a vlastne chcieť dosiahnuť ten vrchol, ale vidieť tú druhú polku cesty, ten zostup, tiež ako hodnotnú súčasť tej celej cesty. A to ti podľa mňa dovolí nestratiť hlavu v tých výškach, keď je tam ten riedky vzduch na tom píku, že si uvedomuješ, že toto je len polka cesty, že ešte musím ísť dole. A to je niekedy oveľa ťažšie ísť dole, ak sa hovorí, vieš, tam sa môže ešte oveľa ľahšie šmyknúť. A je to hlavne oveľa väčšia záťaž na psychiku. Proste získavať fame je nádherné. To si užívaš naozaj. Keď ti rastú followery, keď ťa ľudia spoznávajú prvýkrát, to je úžasné.
potom už byť na tom píku, byť super slávny je také zmiešané, pretože máš tam aj veľa vecí, ktoré ťa otravuje a veľa nejakých takých násilu konverzácií, občas sa musíš fotiť, keď sa ti nechce, alebo si uvedomuješ, že tí ľudia za tebou chodia z lásky, ale nevždy máš na to deň. Takže je to taký mix. A potom ten zostup je aj bolestivý, je to kúsok utrpenia. Si uvedomuješ, iní už to robia lepšie ako ty, iní majú väčšie čísla, iní vypredávajú haly, ktoré už ty nezvládneš vypredať, majú úspešnejšie single v hitparádach, jak ty a tak ďalej. To už není ľahké akože prijať. Aj kvôli tomu veľa ľudí na tom píku akože sa drží zubami, nechtami, aby nemuseli sa vyrovnávať s tým, že ten fame odchádza. Ja si myslím, že aj vďaka rodine, aj vďaka tomu, že som si našiel iné kopce a iné ciele, sa mi to celkom darí. Psychicky sa vyrovnávať s tým, že môj pík už bol, čo sa týka hudby. A tým nehovorím, že končím s hudbou, alebo že už nemám ambície. Stále chcem vybrať o tú arénu, stále chcem urobiť album, ktorý opäť prekotí celú scénu na hlavu. Takže to tam stále je, ale už to nemusí byť ovenčené ohňostrojmi a už tam nemusia byť zlaté medaile pri tom. Už tam musí byť len môj dobrý pocit z dobre vykonanej práce. Na tom kopci sa totiž blbě dejchá, že jo? Tam člověk je příliš dlouho. Ten riedký vzduch je tiež jedna z vecí, ktorá ale myslím si, že v tom ošiali, v tej eufórii z toho výhľadu a z toho, že si zdolal tú cestu hore, sa ten riedký vzduch dá zvládnuť. A ty sa skôr pýtal na to, že na tú cestu hore tým kopcom, lebo to je väčšina tých mladých ľudí rieši skôr ten výstup. Jo, mě tam vlastně zajímalo úplně ta původní otázka, ale ty jsi na ně odpověděl jenom vlastně jiným způsobem. Bylo, jestli jsi musel tady pro to vědomí, že ten úspěch není všechno, jako fakt dojít až na vrchol, nebo už někde po cestě ti to jako docházelo. Tak presne, že po ceste ti to dochádza, ale po potvrdenie, to záverečné uvedomenie máš až na tom vrchole. Jo. A stejně tam vlastně chceš dojít, protože ono to není jenom o tom, že tam hledáš to štěstí, ale když to děláš i z toho srdce, že vlastně, že ta hudba tě prostě baví, dává ti smysl, tak tam chceš dojít i proto, že ti to dává smysl. Jo, kdybys tam měl dojít tím, že budeš tradovat zlato, což ti třeba vůbec nedává smysl, nebo možná jo, já nevím. Ja by som to povedal tak, že môj fame vždycky bol podriadený tomu účelu, ktorý som s ním chcel dosiahnuť. Ja som si uvedomoval, že v každom tom bode, kde mám lepší výhľad na tom kopci, tak viem opísať pre tých mojich ľudí tú krajinu a ten výhľad ešte lepšie. To znamená, že tá cesta na kopec, na ten vrchol nebola len kvôli tomu, aby som bol oslavovanejší, mal väčšie čísla, ale aby som mal ešte lepší výhľad a mohol ešte lepšie pomôcť tým, čo idú za mnou, po ceste dole im poskytnúť šípky, rady a návesť na to, ako ten kopec čo najlepšie výjsť. Že vieš, že cestou dole je trochu tvoja povinnosť zastavovať sa v tých basecampoch a hovoriť, že pozor na tú severnú stranu, tam je to teraz ľadovatele, choďte radšej východnou stranou, tam je taký malý previs, cez ktorý vedie skratka a tak ďalej. Vieš, že na ceste dole, keď poznáš ten kopec, tak si myslím, že je tvojou úlohou dielať tie skúsenosti a pomôcť čo najviac ľuďom, aby sa bezpečne dostali aj oni tam hore. A zachovať ten basecamp vždycky v stave, v ktorom si ho našiel, alebo lepšom. Lebo ten človek, ktorý stúpa hore, určite má oveľa viacej strachu, ako ty, ktorý už ideš dole. To znamená, že keď môžeš niečo urobiť, aby si mu uľahčil tú cestu a dodal mu trošku seba dôvery, alebo mu pomohol ísť odvážnejšie, tak to si myslím, že je najlepšie, čo môžeš urobiť pre tých ostatných horolezcov. A takhle to reálně funguje, a když někde jdu a lidi už vidím, že chodí dolů, tak já se jich ptám, jak je to ještě daleko, jestli to stojí za to. Takovej ten jako small talk, ale vlastně reálně to dělám. Dělám. Ty jsi tam vlastně zmiňoval, jak se lidi často diví, když někdo, kdo je na vrcholu, jde ten kopec dolů. Jo, vy jste ten borec s tou úspěšnou show, prostě si řekl, už končím. Podle mě jeden z důvodů, proč se diví, je, že mají toho člověka na piedestalu, mají ho vlastně idealizovanýho, mají idealizovanou i tu jeho situaci, tu jeho práci. Ale ty máš tady tu show, to je hrozně sexy, vypadá to dost easy, prostě jsi slavný, máš peníze, proč bys to už jako nedělal, jo? A podle mě jeden z důvodů, proč se to děje, je, že lidi nejsou zvyklí ukazovat plný kontext toho jejich života
a i ty těžkosti, které se s tím pojí. Jo, já jsem měl ten pocit většinu života, já jsem se cítil vždycky tak trochu jiný, tak trochu divnej, když jsem byl jako třeba na základce, že ty moje problémy a myšlenkové procesy a nejistoty jsou jenom moje, protože nikdo jiný o nich nemluvil. Stejně tak jako to, že mi chyběl otec, já vlastně jsem si připadal trochu jako divnej. Přitom podle mě v té škole bylo tolik lidí, kterým chyběl otec, ale vlastně nikdo nevytvářel prostor, kde by se to mohlo sdílet, aby jsme se vlastně mohli všichni, já to tak vnímám, že seš na tom svým obláčku, těch svých zdánlivě unikátních problémů a jakmile někdo jiný ti nazdílí svoje, tak ten obláček praskne, spadnete na tu zem a najednou jste všichni spolu. Tak. A vlastně to, že ty lidi v těch pozicích toho úspěchu tohle nedělají, způsobuje právě to, že ty ostatní je nechápou, proč třeba nějak jednají. A proč to zmiňuji je, že ty ses rozhodl to teďka dělat, vlastně máš svou show, kde otvíráš za mě úplně super témata, jeden z důvodů, proč jsem si říkal, že bys to pozvání mohl přijmout. Proč ses rozhodl vlastně jít teďka tímhle směrem a vlastně dávat lidem vhled do toho svého osobního života, proč mi vůbec tady ty věci říkáš? Jestli je to třeba i částečně tenhle ten důvod, jestli tady tu hodnotu vnímáš taky. Ja to vnímam ako organické pokračovanie mojej cesty a to, čo dávalo úplne zmysel, že to je naozaj jednak cesta najmenšieho odporu a to, kam ma podľa mňa tak trochu život posiela. A trochu cítim, že som keby štvrtstoročie v tom rape iba trénoval na to, aby som bol teraz excelentný podcaster a aby som dokázal viesť konverzácie iným spôsobom ako ľudia, ktorí to robia okolo mňa. Aby som mal unikátnu pozíciu na to, ako tento content tvoriť. A ja si myslím, že v podstate každý človek by mal mať také dva hlavné kopce, čo sa týka kariéry v jeho živote. Prvá je tá taká úplne autentická kariéra, ktorá vychádza z tvojich vášní, tvojho talentu, z tvojich darov, z toho, k čomu inklinuješ už ako malý. Všetci majú ten prime vo svojich 20-30 rokoch, kedy majú naozaj tú najsilnejšiu energiu a vytvoria také tie najunikátnejšie diela. Aj muzikanti vytvoria tú najlepšiu muziku väčšinou okolo svojej 30-ky, do 30-ky častokrát. Beatles sa rozpadli predtým, ako mali 30, takže vlastne všetky tie legendárne diela vytvorili ako 20 plus roční. Myslím si, že to isté platí aj v iných oblastiach, aj v biznise, ale potom je tam druhá polka života, kde môžeš takisto nájsť svoj úspech, takisto môžeš výjsť nádherný kopec, ale už to není až tak o tvojich pôvodných nejakých inštinktoch a vášňach, ale skôr o tvojich skúsenostiach a o takom mentorovaní a odovzdávaní tých všetkých nahromadených schopností a skúseností niekam ďalej. A to je ten kopec, ktorý vlastne teraz začínam a myslím si, že Spirit Show, môj podcast, je takým prvým spôsobom, ako som sa rozhodol toto naplňať. Vidím tam oveľa toho viacej, že to je fakt len ako keby začiatok tej cesty, že tam sa to dá rozvetviť do rôznych iných polôch, ktoré ešte ani nechcem spomínať, ale už sa mi postupne akože vyvíjajú, objavujú. Je to vec, ktorá podľa mňa sa dá robiť po zvyšok môjho života, na rozdiel od rapu a koncertovania v kluboch pre decka o polnoci. To si myslím, že je super, že som istým spôsobom pochopil a že som bol zmierený s tým, že toto není definícia mňa na celý môj život, ale len tá prvá kariéra. Jakou roli v tomhletom hrál fakt, že seš otec? Ja si myslím, že to rozhodnutie stať sa otcom prišlo v podstate zároveň s tým, keď som si uvedomil, že chcem ten kopec už zísť dole. Že si myslím, že to bolo tak ruka v ruke, že mi to pomohlo ísť bezpečne dole ten kopec toho fejmu rapového a zároveň mi to dávalo motiváciu obzerať sa po tom novom cieli a nájsť ten nový pík, ktorý chcem dosiahnuť. Pretože otcovstvo je podľa mňa kráľovská disciplína pre chlapa, že tak trochu všade inde trénuje na to, aby bol dobrý tatko.
To je vlastne archetyp kráľa, že jo? Presne tak. A je to viacej oveľa o tej vnútornej ceste. Ja som vedel, že už som ready, čo sa týka finančného zabezpečenia a nejakej časovej hojnosti na to, aby som bol dobrý tatko. Ale vedel som, že teraz musím urobiť tú vnútornú prácu na svojom charaktere, pozrieť sa svojim démonom do očí, nastaviť si zrkadlo, vyriešiť svoje blind spots, vyriešiť svoje neresti a pracovať na svojich cnostiach, pretože to dieťa je špongia a nenasáva to, čo mu hovoríš, ale to, kým si. A ja som vedel, že kvôli nej chcem byť ten najlepší možný chlap a tým pádom som musel začať pracovať oveľa viac na svojom vnútre a tým pádom som musel trochu stiahnuť z toho vonkajšieho sveta. Takže všetko to tak krásne zapadlo, že tá cesta dolu bola vlastne sprevádzaná tým, že rastiem na úplne inom leveli svojej bytosti. Ranní kaše je docela populární volba snídaně, ale často v ní chybí jedna podstatná složka – bílkoviny. Obzvlášť u těch instantních, co koupíte v obchodě. Proto jsem měl velkou radost, když jsem zjistil, že moji kamarádi z Powerlogy se rozhodli tohle změnit. Vyvinuli produkt v podobě mandlovo-skořicovo-jablečný kaše, která obsahuje bílkoviny a dokonce jenom z rostlinných zdrojů. Což je super nejenom pro vegany a vegetariány, protože variabilita zdrojů bílkovin je vždycky dobrý nápad. Utíkej na powerlogy.cz, zadej kód ROMAN17 a dobrou chuť. Teďka mě úplně projeli, jak byste řekli, zimomravky. Husina. To je geniální, já jsem totiž předtím měl otázku, kterou jsem vlastně ani neřekl, a to bylo, kam si vlastně chodíš pro nějaký svůj vnitřní check s tím, co je opravdu ta tvoje autenticita a co je jenom jednání v rámci nějakého biznesu nebo toho avatara. Teďka vlastně ty si to i tak hezky jako řekl, že vlastně ty jdeš dolů z toho kopce, jdeš pryč z toho vnějška do toho vnitřku, takže vlastně do klidu, do ticha, do toho, kde vlastně můžeš opravdu objevovat podle mě tu pravou podstatu, že jo. Ja si myslím, že na to je najlepší recept uvedomiť si, že nejsi tvoje myšlienky a dokázať stráviť aspoň časť dňa mimo tých myšlienok. Jak? Tohle pro spoustu lidí, včetně mě, je strašně těžký, protože náš mozek je vlastně programovaný na to, aby neustále evaluoval minulost a vymýšlel budoucnosť. Tvoj mozog je machine gun, ktorý ťa proste bombarduje myšlienkami. 60 000, alebo dokonca až 80 000 myšlienok denne. Bežný človek. Väčšina z nich negatívnych, pretože máme ten negatívny bias a tvoj mozog má tendenciu byť taký nevrlý, kritický, sťažuje sa. To je evolučne vytvorená vlastnosť mozgu, pretože to negatívne bolo na tvoj survival oveľa podstatnejšie ako to pozitívne. Je super vedieť, že tam sú zajace, z ktorých sa nakrmíš, ale oveľa dôležitejšie je vedieť, že tam je medveď, ktorý ti môže zobrať život, lebo zajac ťa nakrmí na deň, ale medveď ťa môže ukončiť navždy. Takže to negatívne je zákonite v myšlienkach viac zastúpené. Viac to priťahuje tvoju pozornosť, viac dokonca negatívnejších ľudí pokladáme za inteligentnejších, preto pesimisti a cynici často sú vnímaní ako inteligentnejší a pozitívni ľudia sú vnímaní ako naivní. Tá tendencia k tej negativite je veľmi silná v tom mozgu a práve preto je strašne dôležité vedieť od tých myšlienok odstúpiť. Za prvé si uvedomiť, že ty nejsi tvoje myšlienky, že ten neustály vodopád tých vecí, čo máš v tvojej hlave, nemáš pod kontrolou. Keď ti poviem teda, že nemyslí na ľadového medveďa, tak okamžite ho vidíš. To znamená, že ty nemáš svoje myšlienky úplne pod kontrolou. Sú ovplyvňované tvojim okolím, tým, čo si púšťaš k sebe, tým, čo aj náhodne niekedy uvidíš. Keď prvú vec ráno chytíš telefón, tak automaticky si ovplyvňuje vodopád myšlienok na najbližšiu hodinu, podľa toho, čo tam uvidíš, čo nemáš vôbec pod kontrolou častokrát. Takže vedieť vystúpiť z tohto prúdu, aspoň na chvíľu denne, si myslím, že ti poskytuje aspoň šancu uvedomovať si, že ty nemusíš neustále v tom prúde bojovať o život a byť ním definovaný. To je samozrejme meditácia, ten pobyt v tichu alebo nejaké cibrenie tvojej vnímavosti, že chvíľku len pozoruješ si, dávaš šancu svojim zmyslom, aby nasali to, čo vidíš, počuješ, alebo len nejaké telesné funkcie, tlkot srdca, dýchanie. Proste na chvíľku byť mimo tých myšlienok. To děláš meditaci? To dělám každé ráno. Teraz skoro každé, pokiaľ nemám stres,
že musím odviesť manželku predtým, jak mám podcasty, jak dnes. Ale aj tam som stihol nejakú krátku rutinu. Niekedy to má, v ideálnom prípade to má hodinu, taký môj stretch telesný, aj spolu s meditáciou, modlitbou nejakou malou a takým ukotvením na ten deň, plánovaním a týmto všetkým. Takže jdeš konkrétně, víš, mě zajímá ta tvoje meditace, teda když se snažíš v vozovkách odpojit od těch myšlenek, tak to vypadá tak, že jdeš do toho Pozorovanie těla. dýchu je asi najčastejšia vec. Pozorovanie dýchu, tlkotu srdca a snažiť sa len vždycky sa od tých myšlienok, ktoré ťa zákonite unášajú, ten plán na ten deň alebo tie včerajšie situácie tam prichádzajú a ty opäť len sa vrácaš tomu dýchu. Nič extra, klasická 1000 rokmi overená prax, ktorú učí každý duchovný majster. Nejakým spôsobom stíšiť sa a aspoň chvíľku nechať tie myšlienky prichádzať, pozorovať ich jak na platne v kine. Nechať ich byť, čím sú, ale neísť s nimi ďalej. Nenechať sa nimi brať zo svojej pokojné pozície. Nechať ich plávať pred sebou, jak takú rieku. A v tomto mám strašne rád film Matrix. Opäť sme pri Keanu Reeves, keďže tu sedím s dvojníkom. A myslím, že ten film je nádhernou metaforou ľudskej duše a zrkadla osobnosti človeka. A ten stav, kedy Neo precitol v tom Matrixe, keď pochopil, že tie veci dokáže mať pod kontrolou, keď zastavil tie gulky, keď vlastne dokázal bojovať s tým agentom takto jednou rukou, bez akýchkoľvek emócií, úplne poker face a úplne proste ovládol tú hru, to je ten stav, kedy si uvedomíš, keď si nad myšlienkami. To je ten stav, keď sa na chvíľku dokážeš svoju vnímavosť dostať nad tie myšlienky. Super je mať, že pozitívny mindset, to je tiež veľká práca, vypestovať si schopnosť vidieť ten pohár poloplný a surfovať na tých myšlienkach tak, aby si tie pozitívne urobili hniezdo na tvojom strome tvojej mysle. Tak sa hovorí, že nejde o to, aké vtáky si sadnú na ten strom tvojej mysle, ale ktorým dovolíš spraviť si to hniezdo. A ten pozitívny mindset je super v tom, že si dokážeš kontrolovať tie pozitívne, dávať im väčší priestor a tie negatívne vlastne púšťať preč alebo ich ignorovať. Ale to je ešte není to finálne majstrovstvo toho Nia, ktorý zastaví ten Matrix. To je až vtedy, keď dokážeš vystúpiť na tie myšlienky a chvíľku byť úplne v prítomnosti totálne vnímavý k všetkému, čo je okolo teba, bez toho, aby si bol unášaný v hlave do minulosti alebo budúcnosti. A tam si myslím, že je aj šťastie, tam si myslím, že je aj tá autenticita, tam si myslím, že je aj to naplnenie, aj to, čo voláme to práve ja. Podle mě je důležité, co jsi řekl, že alespoň na chvilku. Že spousta lidí aspiruje k tomu, že jako tohle jsou absolutní stavy. Já si myslím, že ani mníchové nemají prostě 24/7 vyčištěnou hlavu a taky mají negativní myšlenky, taky je občas unesou. Emócie hlavne, vieš, že sme ľudia a pokiaľ máš ľudské telo, tak zákonite sú tam po 40-ke, všetko ťa chvíľku bolí. Není tam proste ani deň, keby si mal úplne, že super health, 100%. Už len z toho vlastne pocity, emócie, niekedy nevytvorené vôbec tebou, to sú jak vietor, ktorý nemôžeš ovládať. Ty si môžeš len nastaviť tie plachty a to môžeš robiť práve tým, že si každé ráno dáš šancu sa predrámovať na ten deň tým, že si vlastne urobíš taký malý inventár vo svojej hlave, že aspoň na chvíľku existuješ mimo toho kolotoča tých myšlienok, to ti dáva takú šancu kontrolovať svoje reakcie, respektíve nežiť len v reakciách na rôzne podnety, nebyť len pohadzovaný tým životom a tými situáciami od jednej k druhej, ale len reagovať na to, čo sa ti deje, ale byť ten proaktívny, ktorý dokáže tvoriť v tom živote a ktorý dokáže rozhodovať o tom, čo naozaj chceš robiť. Takže aj mikrodosing týchto meditácií je lepší ako nič. Aj minúta v aute predtým, ako vstúpim sem do podcastu, zavriem oči, robím 3 silné nádychy, pri ktorých sa snažím neodísť z pozorovania toho dýchu. Aj to je oveľa viacej ako nič. O 100% víc než nic. To je geniální, jsem hrozně rád, že to říkáš, protože to je zase něco, co podle mě spoustě lidem stojí v cestě. Ten mindset, že všechno nebo nic. Ne, vôbec, presne. Nemôžeš si dať hneď cieľ, že medituješ hodinu denne, jak skúsený meditátor alebo nejaký mních. Naozaj treba začať s tým, že o 1% zlepšíš svoj mentálny stav tým, že si dáš 3 minúty pre Boha.
3 minúty denne, keď si nenájdeš na to, aby si potom celých tých 16 hodín svojho dňa bol oveľa efektívnejší, oveľa šťastnejší, oveľa pokojnejší. To je najlepší trade-off, aký môžeš spraviť. A já si myslím, že tam je jeden problém, je, že je těžký uvěřit tomu, že ty 3 minuty mají nějaký smysl. Stejně tak, jako je pro lidi těžký uvěřit tomu, že možná půlhodinový trénink v posilovně, nedokonalej prostě, týdně jednou, Presne. je super, protože to máš, každý týden to máš 55 tréninků za rok. Co to asi udělá za rozdíl? Ale my hovoríme o mikrodozingu, to je v podstate, že 50 klikov ráno pred sprchou. To není ani, že 20-minútový tréning. To je naozaj, že jedno, z čomu verím, jeden z princípov, ktoré ma podľa mňa dostal až sem, je metóda neustáleho zlepšovania. Kaizen sa to volá v Toyote, to je japonský koncept, ktorý používajú v Toyote, čo je vlastne number one výrobca aut vo svete, myslím, že momentálne. Ja som u nich robil moju diplomovú prácu, keď som končil moju vysokú školu 2010, keď som MBA titul získaval a robil som prácu o Toyote a presne Kaizen ako metóda neustáleho zlepšovania sa. V Toyote aj poslední zamestnanci, ktorí len robia nejaké šroby na poslednom kolese, majú priestor dávať nápady na zlepšenie chodu firmy a procesov, ktoré sa si ich týkajú. Každý má, ne že možnosť, ale každý je vyslovene motivovaný a tlačený k tomu, aby tieto nápady dával. Znamená, že celá firma neustále pracuje na tom, ako sa zlepšovať, ako sa posúvať ďalej. To môžu byť malé zmeny. Niekto navrhne, že dajte nám namiesto týchto politrových fľašiek litrové, aby sme si ich nemuseli dvakrát za deň naplňať, aby sme ich mali, aby nám vystačili na celý deň. Fakt, že niekedy sú to úplne v podstate triviálne detaily, ale z tých detailov sa potom skladá celý ten proces, ktorý nakoniec prevalcuje všetky ostatné konkurenčné firmy, pretože nezastal nikdy v tom vývoji. A takto si myslím, že aj dobrý artist, aj dobrý biznismen, aj dobrý športovec musí mať tento mindset, že nikdy není finálna destinácia. Každý deň urobíme niečo, v čom sme o percento lepší a zajtra opäť 1% a nejde o tie veľké skoky, nejde o tú výhru na tej olympiáde, ale ide o tie 4 roky každodennej práce, kedy si vždycky urobil ten malý diel, položil jednu tehlu na tú stenu a o pár rokov ti stojí nádherný dom. To ten otec. Protože bavili jsme se o tom, otec, zdá se, že tam ta hloubka toho, možná i ta vznešenost a ta složitost zároveň, toho být tady v té roli toho otce fakt dobrý, znamená být dobrý, tak možná bude těžší, než být dobrý businessman nebo dobrý atlet. Protože to vyžaduje trochu té vnitřní, nebo o trochu víc té vnitřní a ne té vnější práce. Už to není o tom někam jít a něco dělat a zlepšovat se a ptát se lidí na feedback a budovat firmu. Jak ty k tomuhle stavíš? Jak se ujišťuješ o tom, že budeš opravdu ten dobrý otec? A co vlastně podle tebe vůbec čím disponuje dobrý otec? Co je možná něco, co ty si neměl a teď se snažíš vlastně poskytnout té dceři? Ja si myslím, že kľúčom k tomu, ako dosiahnuť vonkajší úspech, je stať na svoje silné stránky a vycibriť tie svoje silné stránky k excelentnosti, ale kľúčom k tomu, aby si dosiahol vnútorný úspech, je pracovať na svojich slabých stránkach a opravovať svoje slabé stránky, čo je oveľa ťažšie, oveľa nepríjemnejšia práca. Musíš sa pozerať do očí svojim démonom, musíš sa vyrovnávať so svojimi chybami, so svojimi predsudkami, so svojou zraniteľnosťou a musíš odbúrať to, kým nejsi, baviť sa svojich domnienok, svojich filtrov, svojich nálepok, ktoré používaš na veci a to je ťažká práca. Jak upratovať starú garáž, ktorá je zaprášená, plná zmiešaných vecí, niektoré si chceš nechať na celý život a niektoré by si mal už dávno vyhodiť a musíš to vedieť rozlíšiť a postupne prebrať a je to taká mravenčia práca a hlavne to není nič príjemné a není to nič, za čo ti bude niekto tlieskať. Je to skôr naozaj ide o to, čo robíš, keď nikto ťa nevidí, v tej tichosti svojej duše alebo svojej mysle a
ale potrebuješ tú prácu urobiť, aby si rástol, čo sa týka charakteru a svojich cností. Neviem, či to človek úplne nájde tú motiváciu toto robiť, keď nemá tie deti, ktoré vie, že si z neho budú brať aj to dobré, aj to zlé. To sú už takí tí budhovia a naozaj tí ľudia, ktorí sa vydajú na tú ťažkú cestu k osvieteniu a k nejakej také bezpodmienečnej láske všetkého okolo. Ale myslím si, že tie deti sú naozaj obrovská skratka, ktorú k tomu môžeš použiť, aby si sa naučil tej bezpodmienečnej láske, ktorá je vlastne ten konečný cieľ toho tvojho charakteru, budovania toho správneho charakteru. A myslím, že tie deti sú krásnou navigáciou v tomto svete. Že takisto, jak ty tvoríš ich a učíš ich a pomáhaš im, aby rástli, tak oni sem prišli naozaj urobiť to isté pre teba. Ak ne, ešte možno aj naopak, že oni sú naozaj, ja to hovorím tak, že moja malá je môj Buddha, môj duchovný učiteľ, ona je môj zenový majster. Od nej sa učím prítomnosti, od nej sa učím hravosti, od nej sa učím kreativite, od nej sa učím láske k životu. To je všetko, čo mám dennodenne krásne pred sebou a mi to pripomína tie najzákladnejšie hodnoty, ktoré vlastne stratíš príchodom do puberty a do toho sveta tých vonkajších úspechov a cieľov. Co je nějaká pravda, kterou z o sobě dlouho nechtěl slyšet? Co jsi našel v té garáži za to starý harampádí, který prostě se ti nechtělo jít oprašovat? Že všetko je len na chvíľu. Že tie trofeje, ktoré získavaš dnes, budú len spomienkou v tvojej budúcnosti zajtra a že tak trochu umieraš každý deň. Smrť není nejaká destinácia niekde posledný deň tvojho života, ale že každý deň tak trochu umre niečo z teba. Jednak naozaj fyzicky tvoje bunky odchádzajú, odumierajú. Tu sa inak dostávame presne k jednej krásnej veci, ktorá hovorí o autentickosti. To je Tézeov paradox. V starom Grécku, že Tézeus bol kapitán lode a rozhodli sa vlastne na mori počas plavby vymeniť postupne palubu, potom stožiare. Nakoniec vlastne sa im podarilo vymeniť postupom, jak sa plavili celú tú loď dosku po doske. Vždycky na jednom mieste vždycky pracovali, ale na konci tej plavby to bola tá istá loď, ale zložená z úplne iných častí. Všetko na ne bolo úplne nové, ale zároveň to bola v podstate tá istá loď, ktorá vyplávala z toho prístavu. Ale prišla do svojho konečného cieľa ako niekto úplne iný, alebo niečo úplne iné. A to je ten paradox aj toho človeka, tej autenticity. Ty trochu umieraš každý deň. Tvoje bunky, milióny buniek proste umrú v tvojom tele a ty o 7-8 rokov si zložený z úplne iného materiálu, ako si bol. To je čisto fyzická realita. Takisto mentálne. 7 rokov dozadu, predtým ako som bol otec, manžel, pražák a všetky tieto nové definície a role, ktoré mám, som bol nejakým úplne iným na emocionálnej, mentálnej a spirituálnej úrovni. To znamená, že ten proces toho života, tá neustála zmena, to, že nemáš pod kontrolou tie veci, tie všetky čierne labute, ktoré prichádzajú, tie proste nečakané udalosti, ktoré zmenia úplne všetko vo svete, v tvojom individuálnom alebo v kolektívnom. A ten butterfly efekt, ten efekt tých motýlých krídel, že na Pankráci zamáva motýl krídlami a v Plzni je búrka z toho, metaforicky povedané, tak toto sú veci, ktoré nemáš pod kontrolou a prijať túto neustálu pominuteľnosť a neustále prichádzajúcu zmenu v živote, to si myslím, že je ten challenge, ktorý si v tej garáži uvedomíš, že všetky tieto veci, ktoré tam sú len nejaké symboly tej minulosti. Aj to, čo získaš dnes, nejakú trofej, tak aj to je v podstate odkazané ostať niekde v prachu časom a že všetko, čo na tomto svete máš, je len prenajaté. A že odchádzaš s prázdnymi rukami takisto, jak si prišiel,
každá jedna vec, veci, ktoré máš na sebe, dom, v ktorom bývaš, auto, v ktorom jazdíš, o 100 rokov v ňom bude jazdiť niekto iný a bude v ňom bývať niekto iný. Dokonca aj ten vzduch, ktorý si nasaješ do plúc, je len prenajatý na ten moment, kedy ho tam máš a musíš ho pustiť naspäť. Všetko v tvojom živote je len na chvíľu a nepatrí ti. A keď sa podľa mňa zmieríš pri tom upratovaní tej svojej garáže s tým, že tieto veci všetky znamenali celý vesmír pre teba v istom momente a potom sú opäť len zabudnutou vecou, na ktorú sa práši v garáži a ty si na ne nespomenieš, pokiaľ ich neuvidíš, tak si len pripomínaš tú pominuteľnosť tých momentov a o to dôležitejšie je žiť v tom momente, v ktorom si a nasať to plnými dúškami a urobiť z toho súčasť seba, lebo vtedy si to nestratil, keď urobíš z toho momentu naozaj, že si tam prítomný a dokážeš z toho urobiť spomienku, ktorá navždy je súčasťou tvojej osobnosti a posúva tvoju autenticitu opäť na nejaký nový level. Takže paradoxne si v tej garáži, keď upratuješ tvoj vnútorný svet, uvedomíš, jaký pominuteľný je ten vonkajší a jaký stály je ten vnútorný. Věnuješ mi 30 vteřin svýho času? Jenom v krátkosti. Vždycky jsem měl pocit, že některé moje problémy a myšlenky nemá nikdo další. Že jsem v tom sám. Ale pravda byla taková, že většina lidí o tom jenom nemluví. Což je fér, ale já o tom mluvit chci. Protože naše překážky, odlišnosti i pochyby jsou vlastně to, co nás spojuje. Už skoro 3 roky pracuji na tom, abych tady tvořil co nejlepší práci, která má přesah. A co je ten nejlepší způsob, jakým mě můžeš podpořit? Jednoduše kliknout na tlačítko odběru. Pomůže to dostat moje epizody k dalším lidem a taky k růstu celého podcastu. Já se ti na oplátku zavážu k tomu, že s celým týmem budeme dělat maximum pro to, abychom neustále posouvali naši tvorbu dopředu. Tvořit autentický, praktický a lidský rozhovory v co nejvyšší kvalitě. Díky, že jsi tady se mnou. OK. Ten druhý asi. Vlastně zmínil to jak je všechno půjčený. Já nevím, jestli možná to znáš, teorie detachment teorie, je to vlastně teorie odpojení, že jo. Mně osobně už strašně dlouho pomáhá, teďka nevím, od koho to je, rád bych řekl, kde jsem to slyšel, ale už nevím. Mě to pomáhá k vděčnosti, protože vlastně, když pak jedu autem, ze kterého mám radost, že mám auto, a jsem na telefonu, mám radost, že mám telefon, tak si vlastně jenom uvědomuju, jaký je to privilegium tady tu věc mít. A nelpím na ní tolik, protože vlastně ji neberu jako svou. Zaplatil jsem nějaký tady fyzický peníze za to, že ji mám na chvilku, nevím na jak dlouho, možná mě zítra srazí autobus a už prostě žádný auto mít nebudu. Takže mě osobně to pomáhá k tomu nelpět na věcech a být za ně jenom vděčný, že jsou vlastně. Vďačnosť je najväčšia skrátka k šťastiu. To je jeden fakt života, ktorý podľa mňa určite platí pre každého. A to, čo si komplikujeme a to nešťastie, ktoré si do života privolávame, je často kvôli tomu, že sa porovnávame s tými hore. S tými, čo sú nad nami, s tým 1% ľudí, ktoré sa má najlepšie, tých, ktorých vidíš na Instagrame, tie celebrity, tí najbohatší ľudia, tí najúspešnejší športovci. To sú tí, ku ktorým vlastne zhliadame a s tými sa porovnávame. A tam zákonite vzniká potom sklamanie, lebo to je prehnané očakávania, že chceš dosiahnuť niečo, čo majú oni, spôsobujú, že tvoja realita nikdy nedosiahne a tým pádom budeš sklamaný. Ale ty si musíš uvedomiť, že ty obdivuješ len jeden aspekt ich života. A možno keby si poznal celý ten koláč, tak by si nemenil ani náhodou s tým človekom. Vieš, aj Elon Musk, ktorý má všetky peniaze sveta a možno bude prvý trilionár na svete, tak nechcel by si byť podľa mňa ním. On sám hovorí, že ľudia si myslia, že by chceli byť aj jak ja, že super bohatý človek, jachty, private jety a všetko možné, ale ver mi, nechcel by si byť mnou, že moja myseľ je ako búrka. Ja nemám pokoja. Ja som workoholik, ja som roztekaný na milión strán, neviem nájsť pokoj. Říkal, že spí väčšinu nocí sám. Má 12 detí, ale vlastne podľa mňa môže byť veľmi osamelý a není ľahké vypnúť takúto geniálnu myseľ. Ona ťa potom môže sama uštvať vlastne k nejakému nešťastiu, pretože furt chce nový problém, ktorý môže riešiť a keď nemáš, tak si ho vyrobíš. To je zase to idealizování. Vidíš jeden aspekt a vlastne to z toho plyne, že? Jednak, že vždycky nejak tak akože ašpirujeme k úplne rozprávkam, ktoré neexistujú. Ty by si chcel Elonové Muskové peniaze, ale neuvedomuješ si, že keby si chápal celú jeho realitu, tak radšej s ním nemeníš. Radšej si necháš svoje úspory, ktoré máš, ale zároveň máš aj svoj emocionálny život, svoju rodinu
a celý ten koláč, to je úplne iný princíp. A hlavne, neporovnávať sa s tými, čo sú hore, to je 1%, ale keď sa chvíľku pozrieš dole a porovnáš sa s tými, čo sú za tebou, pod tebou, tých 90% ľudí, ktorí žije na tejto planete oveľa horšie ako ty, tých 3-4 miliardy, ktoré nemajú prístup k pitnej vode, toto je pre polku sveta nedosiahnuteľná vec. Tento pohár plný čistej vody, na ktorú sa môže spoľahnúť, že tečie z toho koutiku, tuto v Prahe, to je pre väčšinu sveta nedosiahnuteľný zázrak. A keď si zmeníš tú perspektívu a uvedomíš si, koľko toho máš oproti priemernému človeku na tejto planéte, tak si myslím, že tá vďačnosť automaticky vystrelí aj tvoje osobné šťastie do úplne inej úrovne. Jsi to krásně stočil k tomu druhému, co jsem chtěl říct, že lidem stojí v cestě, a to je to, že hledají vděk v těch obrovských věcech, v těch obrovských úspěších, že vlastně a to je vlastně to, pak se srovnávají s tím 1% a říkají si, jo, tak to musí být šťastný, když teďka, já nevím, jo, je nový satelit prostě tam někde družici vyslali, já nevím co všechno, ten má nový film teďka natočil, no to musí být jako parádní, ale podle mě tyhle lidi stejně k tomu, aby byli opravdu šťastní, tak musí hledat tu radost v těch maličkostech. Protože tady ty velký highlighty jednak trochu otupujou tu naši schopnost být šťastný a druhak nejsou tak často. Takže pokud já chci žít dobrý život, tak vlastně musím žít dobrý den. Co je můj život než každý jeden den. Že? A vlastně v tom dni je to přesně sklenice čisté vody. Nebo teďka já mám ráno rituál, vlastně ve fitku si dávám espresso a sedím na tom baru v tom fitku a vychutnám si to espresso. Ladím se na to, že teď jdu jako cvičit a jenom si říkám, to je tak dobrá káva. A já mám takový štěstí, že zrovna teď mě nic nebolí tolik, abych nemohl tady cvičit. A barista si hovorí, že jaký chudobný musí byť tvoj život, že takáto jedna obyčajná káva ti vie spraviť deň. Jo. Ale presne o tom to je, že keď dokážeš z tých malých vecí vytlačiť tú šťavu a byť spokojný len s tým, že si dáš dobrý pokec s kamošom, alebo že ideš na obyčajné jednoduché rande so svojou manželkou, alebo že sa pohráš so svojou dcérou 2 hodinky, keď príde zo škôlky. Keď toto vie spraviť tvoj deň, tak si bohatý človek, lebo tvoj svet je plný úžasných, síce jednoduchých, ale o to vzácnejších vecí. Vieš, že hovorí sa, že múdry človek je ten, ktorý si dokáže vážiť tieto malé veci a nepotrebuje tie grandiózne, obrovské medaile a trofeje na to, aby sa cítil na chvíľku, že žije, ale že dokáže vytlačiť to šťastie z tých malých vecí v tom dni. To si myslím, že je obrovská lekcia tej druhej polky života. Je super, že na to myslíš už teraz ako mladý človek, kedy je to skôr o tom, že ťa ten svet učí dospieť k tým veľkým udalostiam života, ale šťastie je v tých detailoch a v tom, že sa naučíš naozaj tej dobrej kávy získať dobrý pocit, že v tej jednoduchosti uvidíš tú krásu. Tak a já mám zároveň velký štěstí, protože v životě mám lidi, kteří, řekněme, už ten kopec vyšlápli a nejenom, že mi to řeknou takhle, jak teďka ty tady během hodiny, ale že třeba mám fakt tu možnost s nima žít a prostě vydat se s nima, slavit s nima narozeniny a vidět, že stejně se těší z té práce, kde má těch svých 400 zaměstnanců domů za tím synem, až s ním půjde hrát ten tenis a uvidí, že se mu zase povedlo o jedno podání víc a vlastně se snaží urvat ten čas z toho o úspěchu rádoby k tomu vlastně synovi a když se ho pak na konci týdne zeptám, když jdeme na procházku, hele, tak co, jak jsi měl týden, tak si pochválí to, že s každým z těch synů zvládl strávit nějaký čas sportem. A neřekne mi, no to jsme uzavřeli zase tady ten jako deal, jo. A ty vole, máme prostě ještě větší obrat než minulý rok. To už dávno ztratilo pointu, protože už to je vyšláplej kopec. Všetci chceme len dobrý život, podľa mňa. Je taký jeden príbeh o tom, že prídu k majstrovi naspäť jeho študenti, ktorí u neho dávno študovali, ale potom sa rozutekali po svete, mali svoje úspechy a svoj život a potom sa vrátili v jeden čas porozprávať majstrovi o tom, čo dosiahli. Tak každý tam začína sa chváliť, ja som získal takúto trofej, ja som získal v zamestnaní takýto status, ja som zarobil toľkoto peňazí. Potom hovoria o svojich problémoch a o tých všetkých temnejších stránkach týchto úspechov a nakoniec majster prinesie kávu a tácku plnú šálok. Sú tam krásne zlaté šálky, vyrezávané a všelijaké ozdobené krásne šálky a potom sú tam také obyčajné nejaké polorozbité poháriky, ktoré sú zase úplne tie také lacné verzie šálok.
každý si samozrejme chce uchmatnúť čo najkrajšiu šálku a keď si každý vlastne zoberie šálku, tak majster postupne začne nalievať kávu a hovorí, no pozrite, ako ste sa každý snažili si uchmatnúť tú krásnu dekoratívnu šálku, ale tá káva, ktorú vám nalejem, je rovnaká v každej tej šálke. Nezáleží na tom, či piješ zo staré rozbitejšej šálky, alebo či piješ zo zlatej, krásne vyrezávanej šálky, ty chceš len dobrú kávu. A čím skôr pochopíš to, že nejde o to, aby si obetoval pekné časti svojho života, ako je čas s tvojimi deťmi, alebo čas s kamarátmi, alebo práca na sebe, alebo rande s manželkou, na úkor nejakej práce, ktorá ti zase kúpi len drahšiu šálku, že ide ti len o tú dobrú kávu, že si chceš len užiť ten dobrý život a nepotrebuješ na to ten luxus. A pak, když se na ty věci zvládneš těšit, když reálně ráno vstanu, jdu tady se psem, který mám teď čerstvě a jdu do toho fitka, teď je sichravuje zima a já se vidím s tím teplým espresem na tom baru už nachystanej a říkám si, tyjo, to je crazy. Já se fakt těším na tady ten moment. A to je 7 ráno, je ještě pomalu tma, nechce se mi, ale zároveň si říkám, to je geniální, protože na co ty chceš stejně to bohatství, chceš na to, abys měl čas, chodit si cvičit, kdy chceš a chodit s dětma, kam chceš a kdy chceš a ne koupit si nový vrtulník. Tešiť sa na niečo je určite silný princíp života. Ja sa snažím, súčasť mojej rutiny ráno je nájsť si 3 veci, za ktoré som vďačný a na ktoré sa teším. Väčšinou sú to že väčšie veci, že teším sa na tých pár hodín, čo strávim s mojou malou, alebo že môžem sa, najmä tomu, pripravovať na ďalšie interview, že robím prácu, ktorú milujem, alebo že píšem ďalší song, že sa vlastne kreatívne realizujem. Ale potom vždy tam chcem dať jednu úplne malú vec, že teším sa na to, že pôjdem umyť auto a že budem mať krásne čisté auto, alebo že mám stredko s kamošom, že si dávame kávu a že pokecam, uvidím niekoho, koho mám ráda a pokecáme chvíľku o živote. Naozaj, že čím menšia vec niekedy v rámci toho tešenia sa na, tak tým kúzelnejší niekedy. To je taková kvota, už to bude jedna z posledních, kterou tady řeknu, je how you live your days is how you live your life. Presne tak. A to mi právě přijde, že když si dokážeš v každém dni najít nějakou radost, tak vlastně máš v životě radost. A když si řekneš, chci mít v životě víc radosti a štěstí, tak to je strašně abstraktní a neuchopitelný. Ale dej si do každého dne jednu maličkost, která ti udělá radost a máš to. Tak. Je to začátek. Tak. Každú hodinu, dobre si, že človek má 4000 týždňov života. Teraz ja som niekde v polke, 2150. týždeň, dajme tomu. Četl si tú knižku? Jo. Jo? A to sú všetko ešte stále týždne, ktoré sú neobrúsené o ten čas, ktorý spíš, ten čas, ktorý stráviš jedením, hygienou a nezmyselnými ďalšími vecami. To znamená, že ten reálny život je niekoľko stoviek týždňov, ktorý máš pred sebou. Každá hodina, ktorú stráviš, je v podstate žetón, ktorý betuješ na niečo v tvojom živote. Každý jeden deň je 16 žetónov, ktoré musíš rozdeliť na tie polička. To znamená, že keď jeden dáš na scrollovanie na Instagrame, tak dáme tomu, je skoro 100% šanca, že úplne prepadol. A vlastne keby si ho betol na čas s niekým milovaným, tak máš oveľa šancu ho získať späť, alebo vyhrať 3 namiesto neho. Ja takto rozmýšľam skoro nad každým dňom svojho života, či naozaj betujem tie svoje hodiny toho dňa na tú správnu vec, na ktorú sú hodné svojej výnimočnosti, pretože to sú hodiny, ktoré sa ti nikdy nevrátia späť, ktoré ani nevieš, koľko ich máš ešte pred sebou. A to je to najväčšie vzácno, čo máš ten svoj čas a tú svoju slobodu robiť si s ním to, čo ty chceš. To znamená, že ja si myslím, že niektorí oveľa bohatší ľudia, CEO firiem alebo strašne super bohatí podnikatelia, ktorí nemajú tú slobodu s tým svojím časom narábať, síce majú obrovské bohatstvo a obrovský vplyv a moc a možno aj fame, ale musia robiť 18-hodinové dni a sú uštvaní na konci každého týždňa, keď ešte aj v nedeľu musia urobiť nejakú prácu navyše.
To si nemyslím, že je lepší život ako niekto, kto má oveľa menej, ale je pánom svojho času. Velký souhlas. A doufám teda, že ten tvůj dnešní žeton tady nepropadl, ale že ti vrátí aspoň jeden další navíc a vážím si toho. Úplně poslední otázka. Čeho bys chtěl vidět ve světě víc? Oduševnenia. Viacej ľudí, ktorí nasledujú svoje naozajstné volanie, ktorí sa rozhodli nabrať tú odvahu, naplňať svoj vlastný potenciál, nežiť podľa očakávaní ostatných ľudí, ale makať na svojich vlastných dároch a talentoch a stávať sa to najlepšou verziou seba samého, žiť ako by cez teba žili všetci tvoji predkovia, neuspokojiť sa s priemernosťou, ale byť na tej ceste k tej excelentnosti, ale zároveň rešpektovať ten flow toho života a to, že život má sezóny. Nevždycky je čas na všetko, musíš vedieť odhadnúť, akú sezónu momentálne máš. Či máš jeseň, alebo či máš jar svojho života, je veľký rozdiel. Pochopiť tie cykly, ale vybrať si niečo, čo ťa elektrizuje a každé ráno ťa vyženie z tej postele, niečo väčšie ako ty, čo si súčasťou a čo ti robí do života čas, pri ktorom zreješ do svojho plného potenciálu, nelenže stárneš v čase. Takže vdýchnuť ľuďom ten spirit toho odhodlania ísť si naozaj za plnou verziou seba samého. To chcem vidieť a na tom pracujem aj s mojou muzikou, aj s mojimi podcastami, aby som v ľuďoch zapálil tú iskru, aby dostali chuť realizovať potom, keď sú realizovaní a dokázali prejaviť naplno tie svoje dary, tak zásadné je ešte uvedomiť si, že keď sa dostaneš niekam vyššie, tvojou povinnosťou je vyťahnuť tam k sebe aj ďalších ľudí. A poskytnúť tým, čo sú na ceste hore, tie značky, keď si na ceste dole z toho kopca. Posunúť tie skúsenosti a urobiť nejaký mentoring, posunúť tú faklu, ktorú nesieš, zapaliť z niečo najviac sviečok ostatným ľuďom, lebo z tvojho ohňa nikdy neubudne, keď zapalíš niekomu inému. A myslím, že na to sme tu, aby sme končili život s tým, že sme boli naozaj využití a použití do posledného atómu, do poslednej myšlienky, že sme urobili všetko preto, aby sme to tu zanechali v lepšom stave, ako sme to našli. Tak od srdca. Jsem rád, že jsi na to dal to ticho předtím, stálo to za to. Je strašne veľa vecí, ktoré môžeš povedať, čo by si chcel vo svete. Chvíľku som rozmýšľal nad tým, či nepoviem, čo by som chcel menej, lebo to je niekedy ľahšie definovať. Ale... Přivnění je krásný. A děkuju za celý rozhovor. Ja taký. Držím si toho Michala. Prečo sa to volá Raw Talk? Raw Talk? To nebylo teď poznat. Nebylo, ale jak by si to definoval, to ma zaujíma. Pro mě, já když jsem vlastně před 7 rokama začínal biznis v Anglii, tak moje tenkrát přítelkyně, když jsem vymýšlel, jak se budu jmenovat na vizitkách, tak říkala, ty jsi Roman. A vlastně v angličtině tak mi říkali lidi Roman. A i to přišlo jako, že Roman, takže já jsem vlastně měl nickname delší dobu takhle.
který už teda nemám, ale Raw Talks za mě vychází z toho, že prostě pojďme, možná je to ze srdce. Jo, kde vlastně lidi mluví tady ze srdce, já se snažím v lidech ukazovat to, co nemá to pozlátko, tu autenticitu, to nadřeň. Pod tými maskami. Pod těmi maskami, i když jsou v pořádku, když jsme se shodli, avataři prostě mají svoje místo, neznamená to, že jsem fake, znamená to, že se umím adaptovat a prostě na situaci. Ale nepřišli jsme si tady nic hrát. A kdyby jsme tady zkoušel vykládat nějaký rádoby moudra a věci a cítil jsem, že je to něco naučený, něco, co nejde z tebe, tak tě zastavím. A řeknu, hele, pojď mi sem. Jasné. To je tady. Tohle mě zajímá, protože to je to, co tebe spojí s lidma, a co lidi spojí s tebou. A vlastně to je to, co já bych chtěl, aby ten podcast splňoval. Jo? To je ta jeho mise. Jak jsem ti říkal na začátku, já jsem se cítil velkou část toho života nějakým způsobem sám, v těch svých myšlenkách, procesech, trablích. A vím, že spousta lidí se takhle cítí. A že cesta, jak lidem ne nutně řešit problémy, ale jenom jim ulevovat, tak je prostě sdílet. Jo. Cítíš se líp, aniž bych ti já dal nějaké řešení. Ačkoliv jsem coach a ve firmách těm lidem reálně pomáhám najít řešení, tak tady je cílem jenom prostě ukazovat pravdu a realitu. V dobe osamelosti, kedy vlastne obklopený davom sa aj tak cítiš osamelý, je dôležité, aby ľudia hovorili presne surovo od srdca veci, aby sme ich presne, ako hovorí, že videli, že aj ostatní majú také isté problémy ako my, že svet je plný podobných ľudí s podobnými chybami a zlyhaniami a ten vyfabulovaný svet Instagramu a sociálnych médií, kde prezentujeme len tie highlighty, je presne opakom toho, čo naozaj človek potrebuje, aby sa cítil, že je súčasťou niečoho, že patrí do kmeňa ľudí s chybami, tak sme všetci. A myslím si, že to, že ti chýbal otec pri dospievaní, veľa ľudí má toho otca, ale v podstate ho nemá. Vieš, že hovoria si, že OK, že viem, aké to je mať tatka, ale pritom tam ten otec naozaj není. Ty si aspoň mal tú výhodu, že si vedel, že tam není, a it is what it is, ideme sa s tým zmieriť a ideme ďalej. Veľa ľudí žije v ilúzii toho, že vyrastali s otcom, ktorý tam naozaj bol možno len fyzicky, ale mentálne bol niekde úplne inde. A ty máš aspoň tú jasnosť toho, tú výhodu toho, že si od začiatku vedel, že čo to je. Jo, já to vnímám jako obrovský dar a teďka po té cestě, protože my jsme tam byli 2 měsíce, co jsme zpátky, tak jsem možná i dál od pravdy, než jsem byl ještě předtím, svým způsobem, ale pocítil jsem ty dary, který vlastně mi dalo to, že ten otec tam nebyl, že jsem se musel stavět do role dospělého už od 12 let, že prostě a vlastně výsledek jsem já dneska. Já bych neměnil, kdo jsem dneska. Že vlastně bych ani neměnil tu minulost. Protože já jsem si našel toho otce v sobě, to je vlastně to bylo to hledání, najít si toho, ukotvit se v tom. Maskulinitu. Naučit se přesně tu maskulinitu, ke který jsme se ani nedostali, když jsem to v plánu měl, ale krásně to teklo. A presne o tom som hovoril, že veľa ľudí má toho otca v živote a myslia si, že majú ten vzor tej maskulinity v tom otcovi, ale častokrát to je buď toxická maskulinita, alebo nezdravá maskulinita, nevyvinutá maskulinita, ale zákonite ako špongy preberú ten obraz, ten vzor z toho otca. Ty si aspoň vedel, že ten otec tam není, že si musíš ten obraz tej maskulinity vytvoriť sám, alebo si ho pospájať z iných ľudí, ktorí tú maskulinitu reprezentovali. A o to jasnejší máš ten pohľad na to. A tá jasnosť tej mysle je momentálne super schopnosť tohto sveta, pretože všetci žijeme v rozptýlení, v chaose a dezorientovaný. Človek, ktorý dokáže jasne rozmýšľať o veciach a pomenovať veci a má jasno v tých konceptoch, čo som a čo nejsom, to má obrovskú výhodu. Takže držím ti palce. A tam vnímám tu důležitost té pravdy, že vlastně podle mě jediný způsob, kde můžeš mít tu jasnost, je ta pravda. Mě spousta lidí říkalo, hele, ho fakt cením tu odvahu ty koule jít a objevit. Já říkám, mně to je tak strašně přirozený, protože já chci mít tu jasnost, já se nechci furt jako domýšlet, kdo to byl a proč to bylo, jak tohle. Já chci jenom pravdu, ať už je jakkoliv hořká. Pravda ťa oslobodí, ale najprv ťa nasere. Tak, a to, že jsem byl nasranej na té cestě kolikrát, jo. Ale reálně mám pocit větší svobody, jak říkáš, a to vlastně ještě vůbec nevím, jestli jsem blíž nebo dál, spíš jsem dál. Od toho vlastně vědět, kdo je můj otec. Což vlastně ukazuje, že to vůbec nebylo o tom najít někoho fyzicky, ale bylo to o tom najít něco si tady vevnitř. Presne. A to se jako stalo, no. Buď sa pozrieš do očí nepohodlnej pravde, alebo ťa čaká nepohodlná budúcnosť. Nice. Tak necháme tady ty slova, aby to uzavřeli, to si myslím, že je pěkný. Ještě jednou díky. Ďakujem aj ja.